Spoločnosť a Kinema.sk uvádzajú. Dva roky sme čakali na nového Harry Pottera a teraz, pár hodín po premiére, sa môže Vlada Kureka opýtať, Harry Potter a polovičný princ, aké sú dojmy? Polovičné. Môj názor je tiež polovičný, pretože si myslím, že pre mňa osobne bolo najdôležitejšie sledovať tú filmárskú stránku, ktorá sa mi zdala veľmi zaujímavá pri tomto dieli. A tá scenaristická kvázi, ako keby som sa do nej stále nevedel do toho sveta Harry Pottera dostať a je to stále nejak mimo mňa. Akcio mikrofón! No, áno, určite tá obrazová stránka je podľa mňa očarujúca. Režisér a kameraman možno, že odvedli najlepšiu robotu vôbec, možno spolu s Azkabanom. Tie kulisy, celé to prostredie, či už hrať alebo vonku, je také romantizujúce, proste má to tú mágiu, ale scenár je podľa mňa veľmi, veľmi problematický. Napriek predlohe, ktorú považujem za výbornú, sa mi zdalo, že tam je strašne veľa proste tej tínedžerskej lásky. Ty si mal z toho aký pocit? Ja som sa chcel skôr opýtať, čo si myslíš o tom, keď sa s tým filmom starne, že tí ľudia, ktorí mali povedzme 11 rokov, keď videli prvý diel a teraz majú 18-19 rokov, že ako to oni vnímajú podľa teba? To je zaujímavé, pretože podľa mňa je dospelejší obrazovo a literárne, napriek tomu, že tá predloha dospieva, že je dospelá, že už 5-ka je temná, je plná duševných pochodov, 6-ka, videli sme to obidvaja, je takmer bez akcie, je proste veľa rozprávaného. To znamená, že má by byť dospelejšia, ale mám pocit, že nie je. Že tie scénky tínedžerské sú bohužiaľ trošku trápne. Tak jak tá tínedžerská láska naozaj niekedy trápna je, aspoň čo si ja pamätám. O tom sme sa rozprávali, že tá tínedžerská láska má tie prvky trápnosti, ktoré sú tu celkom podľa mňa stráviteľným spôsobom aplikovateľné. Pre mňa osobne oveľa stráviteľnejším ako v Súmraku, ale môžeme tu hovoriť o tom, že niektoré scény pre mňa boli prekvapivé, napríklad tie scény, čo sa týka alkoholu, aj keď teda hovoríme o ďateľovom pive, ale stále tam odznie pivo, hovoríme o nejakom prípitku vínovom. Toto myslíš, že je úplne v poriadku? Tak to tam je. Tak hlavne hrdina majú už myslím 17 rokov, čiže to je normálne. Ja si myslím, že je fajn, že spisovateľka, ktorá bola pôvodne, myslím, učiteľkou a začala to písať pre svoje malé deti, tak nezostala v nejakom tom mentorskom, ako bol napríklad Carl Lewis s Narniou, ale že sa vyvíja, že je dospelá. To je podľa mňa super. Čo je podľa mňa základný problém je, že ten film nemá dejovú niť. Že strašne dlho sa čaká na základnú myšlienku. Kniha bola sústredená na to, že ako preniká tento svet nás, čarodeníkov, do vášho sveta múklov, ktorému nerozumiete, a ako sa vlastne Harry má rozhodnúť medzi tým, či má prenasledovať draka, ktorý konečne hrá väčší part, na ktorý bol pripravený od prvého filmu, že sú nepriatelia. Takže či má sledovať draka, alebo či má poslúchať Dumbledora, to v tom filme vôbec nie je. Proste vidím scénky, Malfoy sa nudí, alebo plače, alebo neviem, čo robí na chodbách, až príde nakoniec akcia, ktorá je podľa mňa veľmi dobrá. A tá výtvarná stránka je takisto výborná, ale jedno z najdlhších 2 hodiny 20, ktoré som zažil v kine. Tak ako vyzrieva ten film a ten príbeh, tak sa menia aj trošku herecké dispozície. A musím povedať, že podľa mňa prvé 4 filmy bol predstaviteľ Rona Weasleyho akože úplne úbožiak, ktorý proste mal jeden výraz tváre, že alebo niečo. A zrazu mám pocit, že má normálne že komické nadanie, že je v pohode. Skôr mám pocit, že hlavný predstaviteľ Harryho Pottera nám trošku ako keby zostal v jednej póze. Ale ako samozrejme, že tam hrá ako herecká smotánka, tam tie herecké výkony sú v rámci toho, čo hrajú, čo majú napísané, veľmi slušné. Vlado, spomínali sme nejaké plusy, minusy, ako to teda hodnotíš, aký výsledný rezult by si dal v kontexte tých predchádzajúcich dielov?
Je to slušný nadpriemer, určite to už dávno nie je tá detská rozprávka kvôli prvé dva filmy, ale stále to nie je to najlepšie, čo to môže byť. Pre fanúšikov si myslím povinná jazda, pre tých ostatných tam je to asi veľmi individuálne. Takže Vlado Kurek z Kinemy to zhodnotil veľmi pozitívne. Ja si myslím, že pre ľudí, ktorí zaujíma skôr tá filmárska stránka, tak si užijú filmárskú stránku. Tu opta obsahová u každého individuálne, čiže toť všetko z mojej strany. Je koniec.